oteplí ľubou v srdci maj. Volali von na lúka stráni haj. Dochytňuje učenia. Som tam prídem ja, zima býva studená. Ahojte, volám sa Duša a toto je moja cestovateľská propaganda. Ukážem vám, ako vyzerá moja chladnička. Moja taktika stravovania spočíva v tom, že obed si vždycky objednám na domášku a raňajky a večero si kupujem vždycky na ten deň, ktorý nasleduje. Pretože kebyže si hromadne kúpim veľa jedla, tak by som ho dokázal zjesť aj za jeden deň. Mám tu jedno maslo, salámo, sendviče. Na krízovú situáciu mám toto jedlo. A ináč tu mám dva mlieka, džús, jedno pivo a tri fľaše vody. A toto dokážem vypiť za jeden deň a jednu noc, pretože je tu veľmi teplo. Hore spím. Ani si neviete predstaviť, aké tropické teploty tam sú. Možno je na mne vidieť, že som trochu mokrý. Tak to práve z toho. Sprchovací kút. Zrkadlo. Umývadlo. Poďme sa pozrieť, ako sa majú susedia. Ladinovskou skratkou radšej nejdem. Ani Prince of Perziovskou. Jeden sused je už hore. Aj druhý sused je už hore. Pozrite sa na tie Prince of Perziovské a Aladinovské skratky. Dobre, nie? Thank you.
the next day. Stojí euro 70. Závisíce. Nachádzame sa 500 metrov od pláže. Pred nami je šíre more. Neviem. Fajne.
nevideli ste zrávka, nevideli ste, tak potom neviem, kde je. Pump track. Jez, veď to sú, to je pump track. Počkaj, to si musím vychutnať ešte. Pláže, ktoré ste videli v tejto časti, sa volajú Eden, Macau a Bolívar. Moje najobľúbenejšie pláže tu v Aténach. Ešte existuje vraj jedna pláž, ktorá je vraj úplne najlepšia. Tu si ukážeme možno na budúce. Toto by bolo na teraz všetko. Ahojte.